generálu v zálohe inžinier Robert Karpecký. V ozbrojených silách som odslúžil 27 rokov v súlade s vtedy platnými zákonmi a predpismi. Do výsluhového dôchodku som odišiel 31. decembra 2009. Môžem vás ubezpečiť, presvedčať nikoho nebudem, že som si tak, ako mnohí iní, plnil svoje povinnosti v súlade s zákonmi, predpismi, taktiež som dodržával záväzky a normy, ktoré boli na mňa kladené. Zišli sme sa tu dnes na tomto zhromaždení, aby sme diskutovali o objasňovaní návrhov pripravovaní novelizácie zákonov, ale ako som povedal, v tom až na záver. Chcel by som povedať, že štát, ktorý je dnes reprezentovaný súčasnou vládou, by mal naviesť pôvodný právny stav a pri ďalšom by sa riadiť ústavou Slovenskej republiky a zákonmi. Nevšimol som si, možno začnem do živého, že by sa na zasadnutí vlády či Národnej rady jednalo o zdanení poslaneckých platov, o ich príjmoch i o dane platov i asistentov. A to som ešte nenačal tému s platnými štátnych manažérov, daňových únikov, vyvodzovanie trestnoprávnej zodpovednosti a v neposlednom rade slušné a tučné vyplácanie sociálnych dávok tiež pre určitú skupinu obyvateľstva, ktorá podľa môjho názoru neurobila pre túto republiku ani 0,5% z toho, čo urobili, robia a budú robiť vojaci a ostatní príslušníci silových zložiek. Potom, ja to možno preháňam, keď to poviem, ale potom by páni ministri nemuseli zbytočne jazdiť po Slovensku a spoločne vysvetľovať nevysvetliteľné a obhajovať neobhajiteľné. Po krokoch, ktoré politické vedenie krajiny smerom k výsluhovým dôchodcom urobilo a urobiť sa chystá, nie je k diskuzii podľa môjho názoru žiadny priestor. Zdôvodňovanie, že systém je neudržateľný, je najjednoduchším spôsobom, ako pred verejnosťou ospravedlniť čokoľvek a urážať či ponižovať tých, ktorí chránili a bránili záujmy štátu, vrátane nasadenia života a zdravia a je podlé, úbohé a nedôstojné akékoľvek slušnej a politickej zrelej vlády. Roztrhanie rozpočtu, ako to urobil pán premiér, je len ukážkou bezmocnosti vládnuť a siahať na sociálne istoty občanov. Tým, že terajšia vládna moc dovolila poslancovi Duchoňovi, bývalému štátnemu tajomníkovi ministra obrany, vpašovať do zákona, o čom tu už hovoril pán generál, o zdravotnom poistení nezákonným spôsobom aj zmenu zákona o sociálnom zabezpečení príslušníkov silových rezortov, sa Ústava Slovenskej republiky už čiastočne natrhla. Ďalší zdrav papiera si odtrhol prezident Slovenskej republiky, kedy jeho pracovníci urobili možno osudnú chybu, keď nám odpovedali... Mohol by som vstúpiť do toho trochu. Prosím vás, sme sme na vojenskej pôde. Mne sa nepáči, že sklzávame do politiky. Ja som predložil ako náčelník generálneho štábu návrhy na systém a zmenu sociálneho zabezpečenia. Moment. Keď si chcete urobiť nejaký meeting, prosím, spravte si ho. Ja s tým vôbec nemám problém. Ale dnes sme prišli diskutovať nie na tému prezident, premiér, strana, vláda, poslanci. Riešime ministerstvo obrany a situáciu, ktorú máme v ministerstve obrany. Prosím vás, skúsme sa držať témy. Áno, budem sa držať témy. K tomu, čo chcem povedať, som to len potreboval použiť. Preto chápeme, že uvedené ustanovenie pociťuje nie len ako nespravodlivé, ale aj ako to, že bola porušená ústava. V útorok v televíznych novinách, a to potrebujem k tomu, čo chcem ďalej vysvetliť, sa jednalo o hazardné hry. Zákon je protiústavný a obec môže do 3 mesiacov licenciu zrušiť. Štátny tajomník ministerstva financií, pán Pellegrini, hovoril v útorok, že k tomu bola udelená licencia, komu bola udelená licencia, má právo podnikať do doby platnosti tejto licencie. Inak hrozia žaloby a štát môže byť atakovaný formou súdnych sporov za poškodzovanie veci alebo ušlého zisku. Tu by som chcel podotknúť, že my výsluhoví dôchodcovia sme takú licenciu v podobe rozhodnutia o výmere výsluhového dôchodku už obdržali a preto si dovolím tvrdiť, že ak ide niekto chrániť prevádzkovateľov hazardných hier a bojíte sa žalobok, tak je treba si nemyslieť to, že my sa brániť nebudeme. Ja som svoju časť dohody, ktorá bola stanovená zákonmi, splnil a pevne verím, že si toto splní aj štát. A teraz sa pripojím k tomu, čo som chcel povedať. Existuje v krajinách a začala sa v podstate aj u nás riešiť tzv. biela kniha.
Francúzska republika, francúzska armáda ju už má podpísanú prezidentom Françoisom Mitterrandom od roku 1994 a žiadna vláda nie je schopná tam niečo meniť vzhľadom k tomu, že sa prijal ústavný zákon. A preto doporučujem v tomto prípade, keď budú zákony ako také tuto prezentované a bude sa niečo schvaľovať, aby sa nestalo to, o čom ste vyhovoril, pán minister, že po nás nie potopa, ale po nás, keď niekto príde, aby nemohol do týchto záležitostí zasahovať a aby v podstate sme mali garantované, tak ako vy vravíte o celoživotnom povolaní, tak aj my celoživotné dôchodky. To je prvá vec. A ďalšia, než ukončím, teda chcem, trošku som nepochopil, akým spôsobom sa idú brať alebo upravovať tie percentá. Keď zoberie výsluhovému dôchodcovi 10% z jeho dôchodku, myslíte tým výsluhovému dôchodcovi, ktorý pracuje, alebo ten, ktorý má na svoj život len výsluhový dôchodok? To je moja otázka. A záverom by som chcel zopakovať, že som z ozbrojených síl odišiel čistý bez problémov a preto sa ani dnes nechcem podieľať na tom, čo sa tu deje a porušuje sa ústava. Podľa vás je to sociálny dialog, ale podľa mňa zaťahujeme širokú vojenskú verejnosť len do toho, aby sa porušovala ústava, pretože už raz porušená bola. Ďakujem za pozornosť. Pán kolega, mám právnickú fakultu ešte za normálneho školstva Univerzity Komenského, advokátske skúšky, venoval som sa právu, ale nikdy by som si netrúfol vystupovať, kde a ako bola roztrhaná, porušená. Môžem sa domáhať a na to sú príslušné inštitúcie, na to je ústavný súd. Takže opatrne s tým, kde bolo čo protiústavné. Môžem sa domáhať, na toto vie reagovať. Ale protiústavné môže vyhlásiť až ústavný súd. To je jedna vec. A niektoré právne formulácie, dajme tomu. A o retroaktivite, keď vy hovoríte, že máte zmluvu so štátom. Retroaktivita by bola, viete kedy? Keby dnes prišiel a prijal sa nejaký zákon a povedal sa, máte 600 €, ale odchádzali ste zo 400, tak nám vráťte. To je retroaktivita. Ale nie, keď právnou úpravou dnes sa stanoví model valorizácie dopredu. To len toľko. To je špatne učili. Zle počúvaš. To nespochybňuje právo každého dať podanie na súd, to už tu bolo povedané. Ale ja si myslím, že prosím vás, tieto tu komentáre ako sem nepatria. Ja som presvedčený o tom, že na túto pôdu určite takéto komentáre nepatria. Takže poprosím, rozprávame sa o veciach, ktoré nás trápia. Bavme sa o tom, čo potrebujeme riešiť. Ako, ja nevyrieším, že v republike Burundi sú černosy, ako sorry. Riešme to, čo vieme riešiť. Prosím, tu sa hlásil. Väčšina poznáte. Skúste mikrofón. Máme mikrofón. Švec. Plukovníkovi službe Švec. Chcel by som v prvom rade poďakovať po dlhej dobe náčelníkovi generálneho štábu, ktorý sa lepšie zaoberá tým, jak sú riešené výsluhové dôchodky a dôchodky vôbec v ozbrojených silách. A tento výklad, myslím, pán generál Vojtek, zaslúži si to potlesk pre pána generála. Je pravdou to, že valorizácia výsluhových dôchodkov je vždy a bola a zase bude politickou hrou. Pred voľbami sa vyrovnajú aj chyby, ktoré urobil minister Liška, potom sa ich doplatia tie nedostatky a takýmto spôsobom to funguje. Znechocuje to prácu alebo aj dôstojnosť ľudí, ktorí venovali svoj čas pre svoju vlast a buďte si istí, že všetci vojaci, aj súčasní, aj minulí, vždycky milovali svoju vlast, pre ktorú boli ochotní dať aj svoj život. A preto si aj zaslúžia pozornosť zo štátu, politiky a všetkých. Je nedôstojné, keď sa vedie diskusia
mediálna a dokonca aj politická, z niektorých politických predstaviteľov, keď znevažujú každé euro, ktoré dostane vojak, alebo každé euro, ktoré dostane výsluhový dôchodca. Je to dehonestujúce a ľudia to znášajú ťažko. A preto vás, pán minister, žiadame o to, aby ste toto obrátil na druhú stranu. A nie, aby sa ťahalo to, lebo my máme skúsenosti aj z ministerstva, aj s ministerskými úradníkmi. Máme skúsenosti aj z toho, ako jednotlivé informačné správy pochodujú po ministerstve. A máme aj skúsenosti o tom, ako jednotliví úradníci dokazujú, jak to urobiť nejde a nie, ako sa veci dajú riešiť v prospech ozbrojených síl a prospech aj nás, výsluhových dôchodcov. To je len v úvode. Posledná valorizácia pochopiteľne rozhýbala veľkú vlnu. A ja ju podporujem v tomto. Nielen formou prijatia zákona, ale aj formou riešenia problému, lebo zase to nerieši to, o čo nám išlo. Pôvodný zákon, ktorý bol prijatý, bol myslený tak, že aby sa politici pred každou valorizáciou nedohadovali, o koľko zvýšia, ale aby bol stanovený kľúč a aby to fungovalo samé o sebe. Pochopiteľne zase politicky sa to narušilo, nabúralo a nefunguje. A preto podporujem aj ten návrh, aby bol prijatý. Aký kľúč, akým spôsobom, ale aby to bolo stále. Aby každý výsluhový dôchodca, nie aby mi telefonoval, o koľko nám tento rok zvýšia, a koľko, lebo nezvýšia. Prečo? Urobia 0%. Nie je pravdou, nikdy není 0%. Lebo zo zákona už každé vekové zvýšenie služby v ozbrojených silách prechádza do vyššej kategórie platovej a vtedy aj dojde k zvýšeniu platu. To znamená, že vždy musí dojsť k zvýšeniu aj výsluhového dôchodku. Bolo tu spomínané tá najvyššia čiastka výsluhového dôchodku. Najnižšia je 300 eur. Ale o tom nikto nehovorí, že sú aj výsluhoví dôchodci, ktorí dostávajú 300 eur. Ale iná vec, a ktorú mám možno aj kritiku voči ozbrojeným silám, ale aj ministerstvu, hovorilo sa tu o 3 grošoch a ja neviem o čom všetkom, to je síce pravda, ale keď je vyše 14 000 výsluhových dôchodcov a 13 000 vojakov, ale ozbrojené sily sú naplnené na 86%, chýba okolo 2000 vojakov. To ja myslím, pán minister, takýto príkaz, keby ste dal, tak do 3 mesiacov môžu byť naplnené. Im tí vojaci chýbajú a nám chýbajú peniaze. To je jednoznačné. A to by šlo hneď. A tie peniaze by prišli. Pán generál Tuchyňa tu hovoril jednu tvrdú pravdu, že aj to sa diskutuje. Prečo výsluhový dôchodca, ktorý dostane, čo je 800 eur, chodí pracovať? No preto, lebo má 30 alebo 40 rokov a je schopný pracovať. Ale financie prichádzajú do sociálnej poisťovne. Jemu výsluhový dôchodok až do smrti bude vyplácať ministerstvo obrany. Prečo ten odvod, ktorý je do sociálnej poisťovne, nejde na ministerstvo vnútra. Aj vnútra, ale aj na ministerstvo obrany. Prečo? Prečo disponujú s peniazmi, ktoré tam nie sú? Ktoré im nenáležia? Ja viem, že majú problémy, ale máme problémy aj my. A sme jedna slovenská krásna republika. Tak, a ďalšiu vec by som povedal. Áno, funguje to napríklad, keď je niekto poistený v zdravotnej poisťovni jednej a on nahlási, že bude v druhej, tak ten odvod automaticky niekto prevedie, alebo nie niekto, ale príslušná finančná inštitúcia odvedie do druhej poisťovne. Tak prečo by to nešlo aj sociálne? Buďte si istí, že ten balík peniazy by narastol a bolo by z čoho aj valorizovať
výsluhové dôchodky. Navrhovanému zákonu. Pán generál, som rád, že sa to rieši a že dúfajme, že tam. Ale čo mi chýba, a to chýba možno všetkým. My sme boli zvykli, a to chýba v súčasnom ozbrojeným silám, kariérny systém. Ak chceme, aby narastal a vojaci slúžiť dlhšie, tak musí byť ten zákon o ozbrojených alebo štátnej službe o ozbrojených silách musí byť podporený kariérnym systémom, aby ho lákalo slúžiť dlhšie. Prečo? Buď pre vyššiu hodnosť, pre vyššiu funkciu, pre niečo. Ale aby sedel na jednom mieste a až do 62 rokov s baličkou si počkal na vysoký dôchodok, tak to myslím, že to by nebolo seriózne. Verím tomu, že k tomuto zákonu sa určite ešte dostaneme a tých pripomienok, pokiaľ ho dostaneme v nejakej podobe, aj z vojakov, ale koniec koncom aj niektorých, ktorí sa o to zaujímajú, budeme sa zaoberať. Ďakujem za pozornosť. Naozaj preto, aby sme to otočili, aby sme nečakali na to, keď to nastrelíme, ale buďte iniciatívni a kľudne sme vám k dispozícii všetci, ak sme na ministerstve, že prichádzajte, len z jedno zadanie, máme len jeden mešec a ideme stabilizovať, lebo ja si tiež viem predstaviť x ďalších nástrojov, čo všetko treba, ale vy ste povedali a sám ste si odpovedali jedno krásne Slovensko, len aj jedna pokladňa. Aj tie sestričky, ktoré nežijú dôchodok, robia za 400 €. A asi ste sa trošku pomýlili, keď ste hovorili o sociálnej poisťovni, o zdravotnej a nie o sociálnej. O zdravotnej dúfam, že sú tu nie ľudia zvonku, tak poviem, to len potichučky, lebo to podľa mňa minister financií a ministerská zdravotníctva ešte na to neprišla. Keď na to prídu, tak máme pochváľať všetci. Takže tu sme jedna partia, ale potichučky zdravotné ani nespomínajme, lebo keď zistia, že 45-ročný dôchodca neplatí ani euro a môže 40 rokov poberať výhody zdravotného systému, tak sme prehrali na celej čiare. A preto som tu, aby sme nerobili veľký výrvar okolo, ale aby sme sa dohodli tak, aby ten systém mohol fungovať a aby sme neupozornili na iné javy. Ja by som chcel povedať aj za tie nápady, ktoré tu boli. Napríklad ten návrh ústavného zákona, ten odoznel aj v Nitre. A je to jedna z vecí, ktorá napríklad pomáha ozbrojeným silám Poľska, kde majú v zákone stanovené, že majú mať 2% HDP a môžem vás ubezpečiť, že 2% HDP nemajú, hoci to majú ústavným zákonom zabezpečené, lebo sú zase iné finty, ako tie peniaze nedostanú. Nevedia ich minúť, pretože tam sú iné bloky a tak ďalej, ale majú to. A jeden z tých návrhov by asi bol aj v tom, aby sme aj ukludnili tú celú vojenskú verejnosť v tom, aby sa skutočne urobil blok, aby sa na túto tému nediskutovalo. A aby sa na túto tému nediskutovalo, musíme skutočne urobiť to, aby tá krivka nám nerastla. A urobiť sa to dá tak, že ten návrh je tiež veľmi dobrý, zastabilizovať nejak a povedať jasné pravidlá na valorizáciu. Pretože to, čo tu odoznelo, že vojak každý rok sa mu zvyšuje plat, ja s tým nesúhlasím. Pretože je starší, tak sa mu zdvihol plat, to je normálne. Má vyššiu hodnosť, zdvihol sa mu plat, ale celá tabuľka sa vôbec nepohla, ani o cent. Takže o tom by som veľmi rád možno aj diskutoval, ale ja som presvedčený, že tam vzadu chlapci, dievčatá, čo slúžia v uniformách, vedia, o čom hovorím. Že prídu do veku, keď už sa im nedvíha ten plat. A ten kariérny postup, to všetko na toto v zákone myslíme. My nehovoríme o tom, že niekto si sadne na stoličku v 18 a v 62 z tej stoličky odíde. Nikto, kto tu sedí v tejto sále v uniforme, taký nebol. Ani nebude. Možná, že nejaká výnimka nastane, pretože vždy nejaká výnimka nám potvrdí pravidlo. Druhý návrh, ktorý bol a odoznel aj včera, a na tom začíname už pracovať, bolo ukázať vlastne, pretože všetci rozprávajú o tom, že naši výsluhoví dôchodcovia majú fantastické platy a vynikajúce dôchodky a jakým je sveta žiť. Ukázať, čo vlastne ten výsluhový dôchodca, keď začne pracovať, o čo on prichádza. Pretože ja vám otvorene poviem, ja som bol prekvapený, keď som zistil, aké zvýšené odvody a čo všetko sa vlastne kde, všelikade odvádza. O tom sa ticho mlčí. Rozpráva sa len o tom, že vojaci sa zamestnajú, on bere dôchodok. Ja viem, aké máte obrovské problémy, keď niekde prídete do firmy a poviete, že chcete sa zamestnať a ten majiteľ zistí, že ste výsluhový dôchodca, tak pomaly ste čierna ovca.
kazič morálky, ja neviem čo ty chceš robiť, veď ty máš dôchodok, na čo chceš ísť do roboty. Ukázať aj v tej verejnej diskusii, že tí profesionálni vojaci vlastne už tie nevýhody majú. A jaké ich majú? Lebo ja som presvedčený, že aj tých 10%, o ktorých sa tu hovorí, tam sa nediskutuje na tému, kto pracuje, kto nepracuje, hovorí sa, každý môže pracovať do 62, nájde si robotu. Ja hovorím aj o tých nízkych dôchodkoch, o ktorých ste tu vraveli. My máme v našich tabulkách skutočne iba ľudí, čo berú 300-400 eur, že majú odpracovaných 12-14 rokov, pretože boli v misiách a počítalo sa im viac, do 15 rokov sa vám to dorátava, myslím si, že každý vie, o čom hovorím. Takže sú to mladí ľudia, ktorí odišli, pretože chceli odísť, nikto ich nevyhádzoval, verte mi. Nikto dnes nikoho nevyhádzuje zo zbrojených síl. Chceme nastaviť ten systém tak, pretože aj máme nedoplnenosť, ako tu bolo povedané, dosť vysokú, tak chceme nastaviť ten systém tak, aby bol motív. Aby ste mali motív kariéry, aby ste mali motív stability, aby ste mali motív stáleho a neustáleho zvyšovania vlastne príjmu. Takže dostali sme tu, napriek tomu, že chvíľku sme boli možno aj trochu konfrontační, dobré návrhy, dobré témy. Počuli ste pána ministra, je otvorené diskusné fórum. Som ale presvedčený, že keď niekto chce diskutovať, tak potrebuje najprv informácie. Treba vniknúť do problému, treba zvažovať všetky dopady. Môžem vám povedať, že tie výpočty sú veľmi zložité a každý dobrý nápad proste vítaný. A určite treba tú spoločenskú diskusiu viesť veľmi citlivo. Veľmi citlivo. Ja som svojim vojakom povedal, že majú svojich veliteľov, majú svojich lídrov, ktorí ich vedú a ktorým hovoria, aký je stav veci. My častokrát, a ja ako vás poznám, častokrát hlavne tí, ktorí už odišli do výsluhového dôchodku, veľmi citlivo vnímajú všetky výpady, všetky informácie, ktoré idú smerom. Vojaci sú pahotní, použil som slušné slovo, pretože chcú stále viac a koľko berú tamtí. Viete čo, mňa to vôbec nezaujíma. Vojak robil niečo úplne iné, ako robili ostatní obyvateľia tejto krásnej krajiny. A preto tie peniaze sa nastavili tak, ako sa nastavili. Ale prosím vás, ten novinár to nepíše preto, že by ho tá téma zaujímala. To chce predať ďalší výtlačok. Politická strana mu zaplatia. Nič viac, nič menej. Máme zastanie tých, ktorí o tom rozhodujú. Máte tu dnes ministra, ktorý rozpráva, ktorý som možno nemusel prísť, neviem, či pôjdete aj ďalej, pán minister, na ďalšie takéto... Takéto stretnutia. Možno ste trochu vystrašili. Nie, ja práve ho pozývam na debatu, aby mi napísal a kľudne sa stretnúť. Ja som sa to snažil trochu odľahčiť. Ale viete, tu je snaha proste rozprávať sa. Viete, vždy sme sa rozprávali. Viete, ako sa nastavujú systémy. Nie je to jednoduché, nemáme peniaze, bojujeme s problémami a hľadáme cestu, ako z toho vybrnúť. Vypočítali sme si, že aj keď by sme navýšili na 16 000 profesionálnych vojakov, aj tak nebudeme mať dosť tých odvodov, pretože tí vojaci nás nakoniec budú stáť viac ako tí dôchodcovia. Ja zase nechcem, aby sme platili len dôchodcov a zrušili sme všetkých vojakov, aj to sa dá, to by sme ušetrili. Že? Nakoniec. Ale vieme, o čom hovoríme. Takže vítame skutočne každý jeden nápad. Veľmi dobrý návrh je riešiť to nejakým ústavným zákonom, zastabilizovať, dať jasné pravidlá, nastaviť systém tak, aby vlastne dokázal vybrnúť z tých čísel, v ktorých je. Jedno z tých základných vecí, o ktorých hovoríme my, je treba zásadne vyriešiť vstup do systému výsluhových dôchodkov. To je základný problém. To, čo sme zdedili, dneska máme. 16 500 dôchodcov, ja som šťastný, že ich máme, že všetci žijú a že všetci budú žiť cez 90, ja s tým problém nemám, teším sa aj ja cez 90. Ale musíme riešiť systém vstupu do toho systému. Už ho raz máme, budeme ho dotovať. A ešte toho ho budeme dotovať, pretože to nespravíme takto, aby sme zmenili všetky tie štatistiky, krivky. To neurobíme. To postupne sa bude približovať k tomu, čomu sa chceme priblížiť. To si každý uvedomuje. Takže prosím vás, aj takto k tomu všetkému treba pristupovať. Myslím si, že čas sa nám naplnil, pán minister. Ešte je tu jedna otázka zásadná. Pán minister musí odísť, ja tu môžem s vami zostať, ja s tým problém nemám. Ten musí.
rád, že ste prišli, pani generál, pani minister. Pán minister, veci, teda zásadne samozrejme nesúhlasím, ale to sme už počuli 10-krát. Poprosím vás, bola tu taká vlna, kedy páni politici, to je aj vy, aj keď sa to netýka vás ako osoby, lebo vy ste vtedy nebol, ale to páni politici, nie my, vojaci, sme rozhodli o tom, že služba v armáde bude krátka. Nie ja, vy. To vy ste ma prinútili odísť z armády, nie ja. V mojom konkrétnom prípade nie, radšej som odišiel, pretože ráno sa chcem oholiť bez toho, aby som mal problém so žalúdkom. Mnohokrát, to vy ste nás vyhodili. A teda pýtam sa, v rámci tohto zákona, budete myslieť na ten skok, kedy do 89. roku a po 89. roku to bola celoživotná služba. Potom ste to vy, páni politici, nie ja, zmenili na 15-ročnú službu a teraz to chcete opäť zmeniť na celoživotnú službu. To je jedna vec, ktorá mi tam chýba. O čo vás prosím, aby ste to tam zahrnuli, pretože to vy, znova opakujem, vy ste ma prinútili odísť z armády. To je jedna vec. Druhá vec, pán minister, nie je pravda, že dôchodky sa riešia až teraz kvôli peniazom. Dôchodky a výška dôchodkov a akési zdanenie, akési odvodovanie sa rieši už predsa od roku 2009. V roku 2010 aj s pánom Bohunickým som sa osobne rozprával, neviem kde, nevidím ho tu teraz. S pánom Bohunickým som sa kedy pán Bohunický? Minulý rok v lete, kedy sa ešte ani nechyrovalo o tom, že bude druhá vláda a mal som obehnuté rôzne politické strany, rôznych poslancov, ktorí nám nevedia prísť na meno. Mne chýba jedna podstatná vec, pán minister. Nepočul som ani od vás, ale nielen od vás ako od ministra Glváča, ale nepočul som ani od ministra, ktorý to bol pred vami, ani neviem, niekde v prachu. A nepočul som ani od iných. A chcel by som počuť, čo si v zmysle vojaci robia dlho, ťažko, ich platy sú malé a ich sociálne zabezpečenie je taktiež malé. To som nepočul. Nepočul som to celé roky, pretože žiaľ, hovorím, že sa tu hrá len o politické body pri celom akomsi zodvodovaní a zdanení dôchodkov. To je ďalšia vec. A tretia vec, čo vy, pán generál, ste už naznačil, skončil som ako 37-ročný a nebol som žiadny hlupák, dúfam. Mal som 37 rokov a keď som prišiel do zamestnania, tak som bol na úrovni 18-ročného chlapca, ktorý mal z pohľadu zamestnávateľa väčšie možnosti ako ja. Musel som padnúť riadne hlboko do blata, aby som opäť mohol vstať a dostať sa niekam a mať normálny plat mne prináležiaci. Mimochodom, platy v armáde sú malé, pán generál, aj keď ich dáte tam, kde ich dáte, tak v Bratislave berieme do zamestnania 20-22-ročného chlapca s primeranými skúsenosťami za 2 až 2,5 tisíc hrubého. Vy dávate kapitánovi, myslím, po 18 rokoch 2000 hrubého. Platy sú malé, smiešné. Je síce pravda, že v Michalovciach robia za 600 eur, áno, alebo koľko, ale platy sú smiešné. Pán minister, nezaťahujme armádu a vojenských dôchodcov do politiky, lebo to sa už stalo. Zaťahli ste ich, totižto je veľmi populárne povedať, že vojenskí dôchodcovia majú veľký dôchodok. A kohokoľvek v civile aj z rodiny, keď sa opýtam, tak som temer darmožráč. Ale nie som. Ja som slúžil tomuto štátu, tak ako to už niekto predo mnou povedal, ja som časť A svojej dohody splnil. Poďme na časť B. Ďakujem. Naozaj v krátkosti, čas B asi dostávate, ale na Margo, vy z toho teraz robíte naozaj politiku, pretože naozaj my sme tu prišli s konkrétnym návrhom a myslím, že pán náčelník generálneho štábu bude to posledný, ktorý by si nezastával vojakov a myslím si, že od nástupu do funkcie sedíme dennodenne a on dennodenne hájí naozaj záujmy vojakov a či už sa budeme baviť ako aktívnych alebo povedz, ako si vážiš armádu. Toto je jeden z mála príkladov, ktoré peniaze sú iným príkladom a ideme naozaj step by step.
Môžete mať aj pravdu, čo ste povedali, možno aj máte. Mňa to vôbec teraz nezaujíma, preto som nechcel ísť do... Každý má nejaký problém. Keď chceme niečo riešiť, tak tu budete s iným ministrom sedieť zase o 4 roky a hovoriť o valorizácii, neviem čo. Ja sa nechcem baviť o tom, kto kedy odišiel, či v 37, 52, a či mu zomrel pes vedľa, alebo susedovi mačka. Poďme naozaj konkrétne riešiť veci. Ja viem, že tých problémov je veľa osobných, iných, ale musíme to odkrojiť a toto nie, tá debata nebude, že rok a pol. Tento zákon hodláme predložiť na jeseň do parlamentu. To znamená aj všetky pripomienky, treba zakčiť, nastúpiť rokovania, my budeme mať veľmi krátke dovolenky, takže sme k dispozícii a treba naozaj, či už aj vnútro bude akčnejšie a na jeseň to pôjde do parlamentu. To znamená, každý dobrý nápad je pripravený. A na ostatné veci politického typu neprináleží. Ja by som to ešte len doplnil. Ja si veľmi dobre pamätám ten čas, keď vlastne toto sa dialo, keď sme zatvárali kasárne a rušili sme útvary, ja si to veľmi dobre pamätám. A viem, aká bola vtedy atmosféra. My nastavujeme všetky tie procesy tak, aby sme toto už nikdy robiť nemuseli. Veď my sme sa dostali niekde na úroveň 12 000 profesionálnych vojakov. Dnes nehovorí vôbec nikto o tom a na ministerstve vôbec nie, ani z dlhodobých plánov, že budeme škrtať nejaké útvary. Určite budeme prechádzať nejakými zmenami, lebo zistíme, že toto nám nefunguje tak, ako by malo, to nie je v poriadku, toto treba ináč urobiť, ale nebude to tak, že povieme, že teraz toto zavrieme a týchto všetkých vyženeme von. My si to nemôžeme dovoliť. My máme veľmi málo profesionálnych vojakov, máme veľmi málo odborníkov. To, čo sa stalo, sa stalo. To tu nevyriešim. Ani ja. Kde? Kto? A ako sa na vás zabudne? Veď stále máte dôchodky a stále budeme valorizovať. Stále. A keď to bolo nastavené, to čo vy rozprávate, že ste museli odísť, tak pokiaľ ja si dobre pamätám, tak sa dorátávalo do 30 rokov služby. Tí, čo odchádzali z reorganizačných dôvodov, mali zvýhodnené zarátané dôchodky. Usmievate sa. Dnes, keď prepustím vojaka, tak mu to nezarátam. To ustanovenie v zákone už neplatí, pretože my neuvažujeme o reorganizáciách. Takže bola tam aj nejaká kompenzácia štátu za to, že ten človek musel odísť. A to sú skutočne veci, ktoré boli... Kedy ste odišli? 2007. No to je už dosť dávno, to je 5 rokov. Ja viem, že je to problém a ja som aj o tom hovoril, že má problém sa vojak zamestnať. Vieme to veľmi dobre. A práve preto chceme, že keď už preklopí taký vek, aký ste mali vy, tak aby mal šancu slúžiť stále, aby nemusel odchádzať preč. Ja sa to tých vojakov pýtam, keď odchádzajú a dávajú si žiadosti. Prečo odchádzate? Prečo opúšťate prostredie, ktoré poznáte? Poznáte ľudí, ste tam etablovaní, vážia si vás. Prečo idete, tak jak hovoríte vy, dobrovoľne preč, ale chcete začínať niekde úplne inde? No, lebo niekto vidí, že čo sa mu bude diať a tak ďalej. Alebo sa bojí, presne čo hovoríte vy, čo to aj odoznelo, že spravme z toho ústavný zákon, aby sa ľudia prestali báť, aby prestali diskutovať na tému zmenia mi zákon, nezmenia mi zákon, čo so mnou bude. Takže aj tieto debaty aj k tomu vedú, aby sme si ujasnili, aby sa pochopilo, čo tu vlastne rezonuje medzi ľuďmi, ktorí nasadzujú vlastný krk za vlast. Ja s tým nemám problém. Verte mi, že ja s tým nemám problém. Bol som s pánom ministrom na výbore pre bezpečnosť, ak nastúpil do funkcie, kde sme diskutovali. Ja nemám problém vôbec s ničím, to mi verte. Absolútne nie. A ja by som už nechal miesto iba na poslednú otázku. Myslím si, že základné veci sme si povedali. Ja dôchodcom veľmi pekne poďakujem, dám slovo vojakom. Za vás, k vám sem prídem, sľubujem to, urobíme si tu stretnutie separátne. Som členom klubu v Trenčíne, viete o tom veľmi dobre. Do Zvolenu idem na budúci týždeň, mám to naplánované. Do Prešova idem tiež na budúci týždeň, mám to naplánované. Nebojte sa, bude čas. Ale nesľubujem, že budem hovoriť s každým vás, to asi by som nevedel. Prosím, vojaci. Ďakujem, nadromajster Mikula. Vážený pán minister, vážený pán náčelník generálneho štábu, za strednú vrstvu vojakov by som sa chcel spýtať v novom zákone. Uvažuje sa stála štátna služba alebo časná. Kedy sa to asi rozdelí a kto prejde do stálej, či bude mať teda zaručené tých 58-60 rokov veku.
kľudne, chceme slúžiť, preto sme tu. Druhá otázka, jakým spôsobom, alebo či sa v novom zákone bude uvažovať o prechode z poddôstojnického zboru do dôstojnického, nakoľko je veľké množstvo príslušníkov poddôstojnického zboru, ktoré si doplnilo vzdelanie, stali sa s ním magistri, bakalári, inžinieri, doktori a zostávajú v poddôstojnickej kariére, či bude možnosť prepožičať hodnosť, ustanoviť na funkciu alebo niečo podobné. A na margo našich kolegov, nikto ich nevyhadzoval určite, mohli prijať nižšiu hodnosť, ja som dvakrát prijal nižšiu hodnosť a slúžim stále, pretože som slúžiť chcel. Ďakujem aj za vaše odpovede. My, keď urobíme celý zákon, ja som o tom hovoril, urobíme takéto stretnutie a vysvetlíme si princípy. Keď budeme hovoriť o veku 25 rokov, tak niekde okolo 20-ky sa bude robiť zámer s tým profesionálnym vojakom. Vy viete, že s vami velitelia rozprávajú, máte služobné hodnotenia, kde sa hovorí, OK, si vynikajúci, budeš ďalej slúžiť. Ja som dokonca, pamätáte si na čas, keď sa robili kontrakty, keď niekto prešiel do režimu udržiavania, to je tá obchádzka, keď sme obchádzali zákon, že vojak musel odísť, tak som nariadil a umožnil som aj veliteľom, aby predĺžovali, aby to nedávali na rok, aby to dávalo na 3 roky, dokonca máme prípad niekde 5 rokov, 7 rokov sme umožnili človeku slúžiť, ale toto chceme urobiť úplne ináč, aby bolo úplne prirodzené, keď splňate kritéria, aby ste mohli ďalej slúžiť. Takže niekde okolo 20-ky sa bude rozhodovať a rozprávať sa s tým vojakom a bude sa hovoriť, áno, máš na to, chceš byť v stálej štátnej službe, on povie, OK, chcem a bude ďalej slúžiť a bude mať tú istotu, že bude ďalej pokračovať. A my zhruba hovoríme o tom, že niekde nad hodnosťou čatár, rotný, vlastne skoro možná všetci z nich by sa mohli dostať do tohto systému. Pretože to bude závisieť hlavne od toho, či ten vojak spĺňa kritéria, či je s ním spokojný veliteľ a či ten vojak chce slúžiť. To nebude tak, že a teraz musíš a už ťa máme a už ťa nepustíme. Nie, takýto systém nebude. Druhá otázka bola na tému, či je možnosť prechodu do dôstojníckych zborov. Áno, do zákona to dávame jednoznačne. Vieme o tom, že máme veľa veľmi dobrých poddôstojníkov. Môžem vám povedať, že hlavný veliaci poddôstojník, tomu sa to moc nepáčilo, pretože teraz možná hovorím aj zle, pretože stráca veľmi dobrých a kvalitných poddôstojníkov, ale bude takáto možnosť a do zákona ju dávame. Takže to, čo sme dnes nemali možné, dalo sa to urobiť tak, že ste vystúpili zo ozbrojených síl a v zápäti ste nastúpili ako dôstojník, čo sme nepovažovali za normálne a prirodzené, pretože už raz, keď nosíte uniformu, tak mali by ste mať takúto možnosť. V zákone to bude. A ešte poslednú poznámku, aj takú závažnú vec pripravujeme do zákona, že chceme urobiť, aby sme mali inštitút nejakých vojenských odborov. Nemáme tradíciu, budeme sa učiť, používať inštitút, ktorý by mal okrem veliteľov, keď budete mať pocit, že váš veliteľ, náčelník generálneho štábu a ostatní vaši nadriadení sa vás nezastávajú, aby ste mali inštitút, ktorý príde za ministrom a zastane sa vás. Takže veľké zmeny by mali byť v tomto zákone, ale mali by byť v prospech našich slúžiacich vojakov. Vážené dámy, vážení páni, ja verím, že otázky by boli určite na ďalšie 2 hodiny. Ja sľubujem, že sem prídem, zorganizujeme niečo, dohodneme sa a ešte dám posledné slovo šéfovi dôchodcov, pánovi Bohunickému. Vážený pán minister, vážený pán náčelník generálneho štábu, vzhľadom času, bude možno, že hovorí aj trošku nesúvisle, lebo chcem skrátiť svoje vystúpenie, ale nedá mi hneď na začiatok, pokiaľ sa budem vrácať do nie preto, aby som kritizoval, alebo chcel, aby sa vyplavovali nečistoty na povrch, ale len preto, bez dlhého vysvetľovania na názornom príklade ukázať, čo sa deje. Teda čo sa udialo a čo by sa nemalo dať. Ja by som chcel stále do budúcnosti, aby úpravy v zákone, ktoré budú dočasný charakter, aby boli časovo obmedzené. Lebo bola aj
bolo aj ustanovenie v zákone, v zákone o štátnej službe, že po 15 rokoch, späť 328, že po 15 rokoch má vojak nárok na výsluhový dôchodok. To bolo dočasné ustanovenie. A dneska je z toho problém. Takže do budúcnosti bolo by dobre ohraničiť dovtedy a dovtedy platí teda toto dočasné ustanovenie. Po druhé, aby ustanovenia zákona boli jednoznačné a nediskutovateľné. Prečo? Pretože mali sme valorizáciu dôchodkov podľa rastu platov profesionálnych vojakov. V roku 2005 valorizácia bola 0. Ministrom obrany bol pán Liška a takto tu nahlásili náš štatistický úrad. Keď sme sa chceli dozvedieť pravdu, obratili sme sa na štatistický úrad, jak to spočítali, tak nám povedali, to nahlásilo ministerstvo obrany. Na ministerstve obrany sme sa nedožiadali pravdy. Dal ruky preč od tohto problému Najvyšší kontrolný úrad, ombudsman a takisto aj štatistický úrad. Proste tak to bolo, tak to skončilo. V roku 2008 sa počítala valorizácia takisto z rastu platov. Bola vypočítaná na 0,89. Zväz vojakov Slovenskej republiky sa zaujímal, dostal do ruky papier. Áno, z toho vychádzalo 0,89. Keď sme sa v súlade so zákonom 211 o prístupe k informáciám dopátrali určitých údajov, tak vyšla valorizácia 3,57. Samozrejme, že toto všetko rezonovalo vo verejnosti, dostávalo sa to aj teda vo verejnosti odborné, ale dostávalo sa to aj von. Nerobí to dobrú krv, nerobí to a zadáva to všelijakým tým, jak bolo povedané, redaktorom, ktorí nepíšu preto, aby napísali pravdu, ale píšu preto, aby dostali zaplatené alebo aby predali. Takže ustanovenia boli jednoznačné, aby sa nešpekulovalo, či je výpočet správny, nesprávny, alebo aj nejaký úradník, aby ho neskresloval. Ďalší môj návrh je, aby tento zákon bol a všetky úpravy, aby boli jednotné pre všetky rezorty. Vrátim sa do roku 2005, dokedy sme mali rovnaký výpočet valorizácie, ale niekto presadil do zákona inú valorizáciu, v podstate podľa rastu platov a cien v hospodárstve Slovenskej republiky. Čo tým autor sledoval, sa už asi nedozvieme, nikto bol tým autorom. Ale od tohto momentu začala krivda v tom, že policajti sa cítili poškodení a poukazovali, vojáci majú vyššie platy, vojáci majú lepšiu valorizáciu, čo bola pravda. Takže toto sa zase dostávalo cez rôzne periodika rezortné, sa to dostávalo do verejnosti, no a samozrejme, že to novinári využili. No a v konečnom dôsledku dneska sa rieši situácia pod tlakom, sa poukazuje, akí vojáci majú vysoké platy, akú majú valorizáciu. Len na okraj by som asi skúsil sa pozrieť, pokiaľ budem mať možnosť tak osobne, jakým spôsobom, jakou metodikou bol vypočítaný najvyšší dôchodok, teda priemerný dôchodok v rezorte obrany 800 eur a jakou metodikou bol vypočítaný priemerný dôchodok u policajtov 600 eur. To je podľa mňa moc veľký rozdiel a tam niekde bude pes zakopaný. Ale zase je to výhodné pre médiá, aby poukazovali, jak vojáci majú viacej. Ja nie som presvedčený o tom, že to tak v skutočnosti je. Toto sú všetko veci, na ktorých som chcel poukázať to, že nejednotnosť medzi silovými rezortami a rozpornosti alebo vzájomný pocit krivdy dáva možnosť médiám robiť si s ľuďmi, čo sa im zachce. Používať nepravdivé údaje a na nich poukazovať na to, čo oni potrebujú. A pán generál Vojtek povedal, že sa pripravuje aj podmienky pre vznik stavovskej organizácie. Pán minister, všetky rezorty majú odborovú organizáciu. Obzvlášť počuť policajtov, pána Litvu. Vy bohužiaľ máte okolo seba schopných odborníkov, ktorí máte na ministerstve, na generálnom štábe, ale bohužiaľ táto tretia časť, táto chyba a budem rád, keď to bude
záležitosť a som presvedčený o tom, že nájdete mnoho ľudí, ktorí budú využívať svoje funkcie a celá táto organizácia bude pracovať v prospech rezortu a bude sa zaujímať predovšetkým o podmienky služby a sociálne zabezpečenie vojakov, nie organizačné štruktúry, nie výzbroj. Bude sa zaujímať a bude pracovať v prospech ľudí. A na záver, pán minister, pretože poznáme sa s pánom generálom Vojtekom, prišiel ste už dlhšiu dobu. Prišiel ste do veľmi ťažkej situácie, ale cez to všetko vám blahoželám, že máte vedľa seba takéhoto človeka. Ďakujem. Máme na niečo odpovedať, ale po takýchto záverečných slovách sa už asi nepatrí otvárať znova témy. Takže ďakujem veľmi pekne a myslím si, že sme zahájili len tú debatu a naozaj dvere sú otvorené aj informačné prostriedky, takže kedykoľvek, tak ako sme tu, alebo aj v spolupráci so štátnym. A očakávam naozaj vaše podnety a tú diskusiu, ale aj vzhľadom na to, keď ste použili a médiá a ľudia, naozaj snažme sa tvrdo diskutovať, ale tvrdo diskutovať férovo a za zatvorenými dverami, lebo urobíme si medvediu službu sebe a tomuto stavu. Ďakujem veľmi pekne. Teraz ako... Fuck,